Raz, raz. Dva, dva. Väčšinou sa snažím čerpať z vlastných pocitov a potom ešte, keď píšem, tak z nejakých možno udalostí, či už šťastných alebo nešťastných, alebo z ľudí okolo seba, z ľudí, ktorých mám rád. Super, Flaver, Damian. Damian, prečo nechodíš na svojho pohre? Lebo ťa nechcem zatieniť. Damian, ja chcem byť zatenená, prosím ťa, príď na klavír. Veľmi pekný klavír, veľmi pekne zahrané.
Častokrát je pekný spev. A super slova. Pravdivé. Takto nádhernú skladbu, to myslím vážne, slova aj hudbu, podľa mňa nedokáže zložiť len tak hocikto. Myslím si, že ten človek musí mať niečo, musí byť už nejakým spôsobom vyzretý. Musí mať nejakú tú krásu, musí mať v tej duši už, aby to dokázal takto napísať, zahrať a dať von zo seba. Takže tebe ďakujem, Damian. A si sa ty zaslúžiš obrovský potlesk podľa mňa, pretože sa na toto dala hodinu a pol predtým. Takže... Durino, to by to vysvetlovalo. Takže, keďže tu nikto z porodcov nemá žiaden rodinný vzťah k členom, ani len Kánia vôbec, a súrodenecky už vôbec nie, takže ja oceňujem text. Veľmi oceňujem text, Damian. Dosť dobrý, myslím, že dosť dobrý. Ešte keby ste, škoda, že ste nemali ešte o hodinku, o dve viac, aby ste sa úplne doladili, ale predsa nemôžete vyťahnuť všetky esá hneď prvýkrát, keď spolu vystupujete. Takže možno to bol aj nejaký autorský zámer v tejto oblasti. Páčila sa mi spontánnosť, tiež oceňujem to, čo Maťo povedal u Silvie, že sa na to dala nahovoriť, lebo to by sa málo kto dal, si myslím, aj že to veľmi, veľmi dobre zvládla. Oceňujem hlasy, lebo veľmi pekné obidvaja, obidvaja máte veľmi pekné farby hlasov. A Lenka už prišla z pauzy, takže už môžeme dať mikrofón ďalej Robovi. Ďakujeme, bolo to veľmi pekné. No keby že takto v nebi spievajú Anjeli Sisa, tak už by som teda chcel byť asi hneď. Fantastický spev, ja som proste hotový s tou tvojou hlasom. Myslím si, že si dnes spievala len slova, ktoré boli na papieri. A Damian, keď si mi to prvýkrát hral, tak si tak hovoril, no, mám taký zošit a je v ňom veľa takých smutných textov a konečne som sa rozhodol napísať jeden taký pekný. Ten jeden pekný má väčšiu hodnotu, jak stovky tých smutných. Boli nádherné tie veci. Ďakujem. Ďakujem. Dvojica, syna.